Vy máte doma černocha? S týmito slovami ma dnes zastavil sused na chodbe, pretože som nezatvorila vnútorné dvere. Možno keby ste takéto niečo počuli, tak vo vás hrkne. Možno, že aj hneď v tej chvíli poviete, ako sa to ku mne správate, čo si to dovolujete. Možno niektorí by išli v tej chvíli do hádky, možno niektorí by sa stiahli a odišli by, ale v konečnom dôsledku by to možno v každom z nás zostalo nejakým spôsobom kvasiť. A mysleli by sme na to, že čo sme mohli ešte inak povedať, čo si to k nám dovoluje, prečo sa k nám ľudia takto správajú. Čo ešte inak som mu mohla povedať a na budúce mu poviem toto. A prečo to on dokáže? Prečo ten druhý vie reagovať a ja nikdy neviem reagovať takto hneď? Ja som sa celkom potešila tejto situácii, pretože už dlhšie sa venujem púšťaniu ľahkosti, príjmaniu života, ako prichádza a nejako nehľadaniu, neanalyzovaniu, prečo som toto zažila. A moja reakcia bola, v prvom momente som si všimla, že mi stiahlo žalúdok, ale potom som sa na ňo pozrela, že prosím vás, nerozprávajte sa so mnou takto. A on ešte pokračoval. A vy nezatvárate doma dvere? Vy to tiež nechávate takto otvorené? A na ňo takže, prosím vás, skúste mi to na budúce povedať tak, že na budúce, prosím vás, zatvorte tie dvere. Dnes som ich nezatvorila, inokedy zatváram, dnes som nezatvorila. A on tak prišiel ku mne bližšie, že ale však to tak neberte, to som ja takto až nemyslel. A ešte mi povedal takú vtipnú hlášku, že ešte čo sa hovorí na Morave, keď nezatvárajú ľudia dvere, že teda majú asi stromček pichnutý, hej, tam v tej zadnej časti, tak sme sa na tom zasmiali a on, že nie sú Vianoce, ale ako na budúce prosím zatvorte, že okej, a rozišli sme sa. A toto je tá ľahkosť. Toto je tá krása v tom, že nesnažíte sa mať veci pod kontrolou, nesnažíte sa stále analyzovať, prečo sa vám to deje. Nesnažíte sa potom sa v tom ešte ňahňať a proste motať sa v tom celý deň a mať potom nepríjemnú náladu, že takto sa ku mne správajú. Nie, dá sa to aj inak. Dá sa z odstupu reagovať. Dá sa uvedomiť si a zvedomiť si, čo v tej chvíli zažívame ako inak by sme to možno, že chceli mať, alebo ako v tej chvíli to môžeme hneď ovplyvniť, tú našu reakciu a potom ju rovno pustiť. Ale o tomto, ako následne s tým pracovať, ako sa k tomuto vôbec dostať, o tom poviem viac v ďalšom videu. Čaute.